Dobre páni, ale najprv nám musíte povedať, prečo ste sem vlastne prišli. Trebuie să inarmati un grup mic de barbati. Trebuie să fie lipsit de claritate și eficient. Moja kolega hľadáš niečo kiči, efektivoš, pre málo chlapo, nejakú nenapadnú samopal. Kiči, efektivoš, nenapadne. No, niečo by sa našlo. Toto je škorpión. Naša klasika. Malý, kadentný, účinný. Zásobník na 20 nábojov. Neviem, čo s tým chcete loviť, ale kým tu nebude obrnené pancierom, tak včeličky to jednoducho prevrtajú. Čaleky? A z toho gluma? Joj kolega, však čela, to také malé ize, lita jak táčik, čipe jak feferón, celofáno škrydlama, pruhované tričko nosí, sere sladké vazelín a dutý strom garažuje. Aha. To teraz padne naša dohoda na včelách? Takto by to nešlo, šéfe. Tak teraz ma pekne počúvaj. Pod pojmom včely si často predstavujeme malý pruhovaný hmyz, no včelstvo je oveľa viac vecí ako len to. Včely svojim fungovaním pripomínajú jeden veľký superorganizmus. Podľa funkcie včiel ich rozdeľujeme na robotníčky, trúdy a kráľovnú. Robotníčky sú najpočetnejšími obyvateľkami úla. Majú na starosti všetko od suterénu po podkrovie, preto je nimi tvorené obyvateľstvo úla z 94%. Žijú zhruba 7 týždňov, počas ktorých 20 dní rastú a potom ich čaká nabitý kariérny postup. Robotnička prvé dni svojej dohody o brigadníckej práci včeldenta strávi ako upratovačka úla. Medzi 5. a 15. dňom práce je už krmička. Krmí najprv staršie a neskôr mladšie larvy materskou kašičkou. Tá sa jej produkuje v hltanových žľazách. Keď sa niekedy pred 20. dňom života kašička prestane produkovať, včela podpisuje skrátený úväzok a stáva sa z nej staviteľka. Začína sa jej produkovať vosk v iných žľazách a teda sa venuje stavbe včelých plástov. Po 20. dní života je z nej včela skladníčka. Od prilietajúcich včiel preberá nektar a pel, ktorý ďalej spracúva a uskladňuje. Zo skladničky sa potom stáva včelí termostat. Vtedy sa stará o teplotu v úle, ktorú reguluje svojimi krídlami. Po vyvčelovaní úľa sa z robotničky stáva včela TPPčkarka, ktorá stráži úl a neskôr sa z nej stáva včela lietavka, ktorú môžeme bežne stretnúť mimo úľa. Robotnička ako lietavka bežne absolvuje od 3 až do 10 výletov za deň. Potom robotnička zomiera. Ďalej tu máme trúdy. Sú včelými samcami, ktorí sa liahnu z neoplodnených včelých vajíčok. Majú na starosti oplodňovanie kráľovnej, prípadne ak nemajú nič iného na robote, tak robia včelie termostaty. Dožívajú sa 3 mesiacov a tvoria 6% populácie úla, pričom ak skončí plodné obdobie, tak ich z úla vyhodia. Nakoniec je tu kráľovná. Je alfou omegou celého včelstva, pričom v každom úle je len jedna. Jej úlohou je kladenie vajíčok do plástov, z ktorých sa liahnú nové včely. Ak nie je jej robota net pozitív, včely ju vyhodia. Dožíva sa 2 až 5 rokov. Nová kráľovná sa vždy liahne z robotníčky, ktorú neprestanú fídovať s materskou kašičkou. Počas jej liahnutia býva vo vlastnej bunke, ktorá sa nazýva matečník. Trúdy a kráľovné pravidelne lietajú na snubné lety, na ktorých sa zhromažďujú všetky trúdy a kráľovné z okolia, kde sa potom pária. Takže taká typická semaforka v Edisone. Počas jedného takéhoto snubného letu kráľovná nazbiera 6 miliónov spermí od zhruba 15 trúdov, ktorí potom zomrú. Včely ako také spolu komunikujú ako iný hmyz pomocou fermónov a hormónov, no okrem nich komunikujú aj tancom. Ak včela nájde nový zdroj nektáru, vráti sa do úla, kde začne robiť osmičky. Tuc, pri ktorých smer osmičky hovorí smer náleziska, dĺžka vrtenia na osi osmičky hovorí vzdialenosť, 1 sekunda vrtenia je zhruba 1 km a podľa koštovačky nektáru vyjadrí chuť náleziska. Zároveň takto včely aj hlasujú o novom mieste pre úľ. Basically celý úl tancuje dovtedy, kým netancujú všetci narovnako. Najväčším orgánom včelstva je včelí plást. Je chrbticou celého spoločenstva. Funguje ako taká bytovka, sklad, liaheň, stena a ochrana proti patogénom. Včelí architekti si ho stavajú pomocou vosku, ktorý si samé vytvárajú v tele esterifikáciou alkoholu a karboxylovej kyseliny.
Pri stavbe nového plastu sa včely pochytajú medzi sebou za ruky a začnú stavať z vosku súdky, ktoré po zahriati zmenia tvár na 6 uholník. Včely sa vždy v úle držia pri sebe podľa toho, ako moc je im zima. Ak je leto, nemusí sa toľko držať pri sebe a včelie termostaty skôr úl vetrajú ako zahrievajú. A ak je zima, včely sa natlačia na seba a nebehajú toľko po úle. Počas zimovania včely skôr zomierajú na uvarenie sa alebo na nedostatok medu než na umrznutie. Takže ak chcete prezimovať, treba spraviť mošpit. Ale ako to tie včely robia? A čo ja viem? Tak teraz to už musím vedieť. Včely si včelíkom cucnú sladkého nektáru z dna kalichu a na ich telo sa lepí peľ. Takto si s ním poletujú a tým opaľujú ďalšie kvety. Nektár si držia v medovom miešku, kde sa z neho odparuje voda a mieša sa s enzymami z ich hltanu. Potom svoj úlovok hodia do plástu, napľujú tam a ďalej ho tam zohrievajú, až kým obsah vody neznížia na 14%. A po tomto všetkom máme na svete med. A čo sa vlastne stane s tým peľom? Perga, alebo aj včelí chlieb, je zdrojom potravín od včiel pre včely. Vyrábajú ho z peľu, enzymov, medu, nektáru a sekrétov. Mňam. No z peľu je aj materská kašička. Krmia ňou malé včeliatka, teda skôr nevčeliatka, lebo sú to ešte len larvy. Z týchto lariev potom vzniknú včely robotnice a kráľovné. Z lariev bez materskej kašičky sú trúdy. Včely toho nejedia málo. Ročne sa jedno včelstvo naladuje 80 kg peľu, 100 kg medu a ešte toho veľa aj vypijú. Keď sa včely architekti realizujú na údržbe, rekonštrukcii alebo stavbe úľa, nepoužívajú len plásty, ale aj propolis, čo ukradli stromu. Po tomto znesvetení stromu jeho krv použijú na utesnenie, zakotvenie a zateplenie úľa a vďaka ich staviteľským schopnostiam využijú tento materiál ako protibakteriálnu a protiparazitnú zložku. Ľudia a včely to už spolu včelujú od staroveku. Med je teda s nami už riadne dlho. Včely si ale vždy bránili svoj med, preto včelári úl dýmia. Včely vtedy začnú panikáriť, začnú nasávať zásoby a prestanú sa sústrediť na nejakú cudziu ruku šmátralku. Med sa zo začiatku z plastov vytláčal, takže včely si museli staviať nové, až kým neprišiel pán Franz von Hruška v roku 1865 a nevymyslel centrifugu na včelie plásty. Dostal za ňu zlatú medailu, no potom ju musel predať, aby neskrachoval. Samotný med je výborný zdroj cukrov. Je tvorený z 35 až 40% fruktózou, z 30 až 45% glukózou, z 10 až 15% vodou a niekoľkými vitamínmi a minerálmi. Tiež obsahuje aj organické kyseliny, aminokyseliny, enzymy, antioxidanty a ďalších 1000 rôznych látok. S postupným vývinom včelárstva sme začali využívať aj ostatné produkty zo včiel. Perga sa používa ako výživový doplnok vďaka svojmu bohatému zloženiu, hlavne na minerály. Materská kašička obsahuje celé spektrum vitamínov a aminokyselín, vďaka čomu je tiež výborný doplnok stravy. Propolis obsahuje esterifikované tuky, organické a mastné kyseliny, flavonidy a minerály. Má antibiotické a imunostimulačné účinky, vďaka čomu podporuje imunitný systém človeka. Trúdie mlieko je látka, ktorá ostala vo voskovej bunke, v ktorej sa liahol trúdik. Je taktiež výborný zdroj bielkovín, tukov a fytosterolov. Včelí jed je sekret z jedovej žľazy robotníčky. V malých dávkach stimuluje krvný obeh, metabolizmus a nervové zakončenia. Znižuje cholesterol a lieči sa ním artritída, reuma a bolesti chrbtice. Celej liečbe včelovinkami sa hovorí apiterapia. A aby som uvedol veci na pravú mieru, medovica je povlak na rastlinách bohatý na jednoduché cukry, ktorý je vylučovaný hmyzom ako prebytočné cukry. Vyskytuje sa hlavne počas premnoženia hmyzu a vďaka jeho jednoduchému zloženiu je ideálny pre výrobu hypoalergeného medu. No a medovina je alkohol vyrábaný z medového roztoku a kvasiniek, väčšinou vinných, ale nie trestne. V 80. rokoch poklesla populácia včiel o 5%. Toto číslo sa odtedy len zvyšuje. Najviac včiel zomiera v Afrike a najmenej v Austrálii. Za ich vymieranie môžu náhle zmeny počasia, otepľovanie, ale aj znečistenie ovzdušia a poľnohospodárske pesticídy. Pesticídy usmrtia včely skoro ihneď, no v tých horších prípadoch nie. Včely vtedy prinesú do úľa na sebe nalepené svinstvo
a zomrie ich veľké množstvo. Niektoré tieto jedy sú natoľko toxické, že za pár dní vyplienia celý úľ vďaka chorobám z neho vznikajúcich. Poľnohospodári nevždy používajú bezpečné pesticídy, ak teda také niečo je, pretože sú napríklad drahšie. Ak včely stratíme, prídeme o 90% našej potravy, pretože včely opeľujú 70% všetkých plodín. Preto by sme včelám mali venovať viac pozornosti. No, tak už tomu chápeš? Да, albine, superorganizm, perga. To se spotřebuje se i per nula. Takže, koľko ich kúpite? Három. Len? Da, si to tu si spune, ne unde sa gazim a čele albine. Kolega by sa rada opýtal, kde mi našla čeli. A na čo sú vám včely? Aj spúska vom muri fara ej.